Mal som jedno znamienko, ktoré som stále pociťoval, že ma trošku svrbí, občas som si do ňoho zaškrabol, tak som si išiel ho skontrolovať dermatologičke svojej kožnej, že čo ona na to povie. Chcel som si ho dať vybrať a ona mi povedala, že to znamienko vôbec nemusím riešiť, že je absolútne v poriadku. Tak som prišiel domov a rozmýšľal som nad tým, že ale prečo mám stále ten hnusný pocit, že si ho mám dať vybrať. Aj cez to všetko som išiel k nej druhýkrát a vypýtal som si ten papier, že si ho chcem vybrať. Vybrali mi ho, dali mi ho na histológiu a zistili, že to bol ten maligný nádor, proste kvázi kožná rakovina, ktorá proste keď sa odstráni, tak je v poriadku a už sa proste ďalej nešíri. To bol prvýkrát, keď mi život ukázal, že fakt mám dávať na svoj pocit, ani na cudzí. Druhýkrát bolo ohľadom zubu, keď sa mi v noci snívalo, že som si len takto vytiahol zub ako taký. Ja som sa ráno zobudil, prehmatal som si tie zuby a hovorím, však ich mám v poriadku, chodím pravidelne doktorovi, jak je to možné? Nedalo mi to a objednal som sa na ten veľmi dobrý rentgen do Bratislavy. A tam mi ukázalo, že ten zub som mal mŕtvy a kvázi, že mi to vyžieralo doslova okosnicu. Tak mi tam museli dať titanový zub a zachránili mi celú proste čelusť ako takú. Ale ide o to, že vaše telo non-stop hľadá kanály, ako sa k vám spojiť. A pokiaľ sa veľakrát budete spoliehať len na doktorov ako takých, tak sa vám dosť môže stať, že proste oni sa pomýlia, ale váš vnútorný pocit sa nikdy nepomýli. Preto proste apelujem na ľudí, vnímajte svoj pocit. Nie to, čo vám hovoria lekári ako takí. Nenechajte sa zaškatulkovať, ale vnímajte svoje, čo vy vnútorne cítite a podľa toho choďte. A podľa toho sa liečte, ak potrebujete.